Takže čo vítam vás u môjho prvého videa a budem natáčať ako máte zaručený win, keď ste dobrí hráči samozrejme, a to je kvôli tomu, že budete mať dobrý loot a sú to dosť OP veci a dávajú veľký damage. Takže budeme padať na jachtu sem a je najlepšie, že tam nepadá veľa ľudí kvôli tomu, že oni si myslia, že sa odtiaľ nebudú vedieť dostať, ale miesto toho hneď tuto je rift. Takže potom, jak vyletíte riftom, tak môžete ísť kľudne sem do Frenzy Farm a potom máte hneď ďalší rift niekde hentam, takže padáme sem a niekde vo Frenzy Farm alebo ďalej je ďalší rift, ktorým sa môžete dostať ešte ďalej. A tak to si všetko ukážeme v tomto videu. Takže môžeme ísť o chvíľku padať, hlavne nepadajú tam 2-3 ľudia maximálne a akože padajú tam tryhardery kvôli tomu, že lebo tam budú padať nejakí noobovkovia, ktorí proste sa nevedia hrať Fortnite, tak proste tam idú, aby mali čo najlepší loot a zabili všetkých. Takže preto tam padajú všetci takí bodkovia a potom tam padnú nejakí tryhardery a rozbijú všetkých, takže tak. Takže tu máme jeden capek, neviem kde tu je, takže ona sa pôjde do Steamy. Tu je ďalší capek, ktorý ide na jachtu. Asi, pravdepodobne. Ty vole, tak to prvýkrát idem hneď pri capkovi. Mám úplne na nič landing, takže tam asi budem musieť doplávať, ale možno ani nie. Uvidíme, možno doletím presne na jachtu, no sa že nedoletím. Ja najprv by som doletel hentam si zobrať čestku a tam sa hneď môžem prezliecť. Za Shadowa. Takže ja pôjdem takto sem. Takže teraz sa to môžem správať ako bot a nemal by po mne nikto paliť. Takže tam je capek vzadu. Dobre. Tak teraz je najlepšie, že po mne nepôjdu žiadni boti kvôli tomu, že som ho zabil. Hej. Tak, takto sa si môžem objať teraz. A všetci teraz boti sú so mnou. Aj ten bot je so mnou. Dobre. Takže ja tu môžem poučiť dačo. A pôjdeme hneď do trezoru. Takže trezor je tuto dole. A tam sa rovno môžete aj prezliecť. Takže ja pôjdem za Shadowa. Najlepšie môžete ísť takto sem dole. Capek. Tak o mne nevedel. Tak. Teraz si tu dám tú kartu do toho. Môžem si vyzrať všetkému. Takže takto sa to krásne dá spraviť a odžubať, bo máte spolu aj toho bota a to sa môžete dobre naučiť. A to milujem, proste to strašne veľa a ešte tu aj po ceste máte nejaké čestky ešte. Takže toto nejsú určite všetky. Takže toto z toho všetko môžete dostať, takéto nejaké veci. A tu máte hneď
môžete si ísť touto kadibútkou. Tu si môžete vyupgradiť zbrane za 100 matra, takže kľudne môžem. Na modrú. Zatiaľ to len stačí výjsť. Takže máme tu hneď zónu. Dobre. Tak, tuto môžem výjsť takto. Už som vonku, hej. Takže odtiaľto pôjdeme sem. K tomuto riftu, hej, tu je rift. A z toho, takže takto z riftu a pôjdeme preč. Hej, najlepšie je proste ísť úplne odtiaľto do keľu. A keď potrebujete železo, tak vám radím ísť hentam na tú mapu, lebo tie ploty dávajú bomby. A tam myslím, že je tiež rift. Takže pôjdeme hentam si naťažiť nejaké železo a pôjdeme riftom ďalej. Dobre, takže potom by som ďalej šiel do fightov, lebo mám túto zbraň a tá je mega OP, tá dáva dobré hity, len nejaké náboje by sa hodili. Až mi teraz po mne ide bot. Som krivý. Sorry, ja nejsem rozohratý. Prečo by po mne palil bot? Takže potom môžete ísť sem, tu sú nejaké čestky otvoriť, tu není tiež zlý loot. A toto dávajú dobré petardy, strašné. Tieto ploty, takže tu si môžete naťažiť veľa železa. Podľa mňa je toto úplne najlepšie takto ísť. A rovno tu máme asi aj capka, keď to není bot. Takže to je bot. Tak a odtiaľto môžete ísť sem do kadibútky a to vás prevedá tak nič. To kadibútka nejde. Takže tu máte hneď rift, tak som hovoril, tu je hneď rift. Tak. A už idem s riftom ďalej. Potom ďalší rift je hentam, takže môžeme ísť rovno hentam. Moc sa mi nestáva, že by tam proste nejak nebol tam rift alebo niečo také, proste nikto tam skoro nikdy nenašiel. Tam je rovno cápek. To by mal byť rift kde. Aha, tam tak už není. Tu mal byť rift. Hneď tu. Tu máme cápka. Si vole, ten aim jak nič. Proste ja som krivý dneska. Strašný aim, sorry. To je nejaký pro. Dobre, ale toto je ten najlepší proste loadout, ako sa môžete vylútiť, akože úplne toto není také, že akože môžete vyhrať, to vám úplne nezaručujem, ale nevadí, takže takto nejak sa môžete najlepšie nalútiť a dúfam, že sa vám videjko páčilo, keď hej, dajte like a odber a čus!